V sobotu 11. mája mali futbalisti pri Jevidze ťažkého súpera, lídra súťaže futbalistov Mijavského Spartaka. Hostia z Kopaníc prišli vyhrať a patril im aj úvod zápasu. Po štandardnej situácii po rohovom kope sa už v 16. minúte Mijava po hlavičke Rapavého dostala do vedenia. Snaha domácich vyrovnať priniesla šance aj Baníku, ale naopak hostujúci Vávra zvýšil vedenie svojho tímu v 39. minúte na 0-2. Vo zvyšných minútach prvého polčasu sa už nepresadil ani jeden aktér sobotného zápasu. Ani v druhom polčase sa veľa nezmenilo. Pri Jevidzi chýbalo nasadenie z predošlých kôl, čo futbalovejší hostia využili v 59. minúte, kedy Copko zvýšil na nepríjemných 0-3. Na tretí gól hostí rýchlo zareagovali domáci a Filkorn už o minútu znížil na 1-3. Nevydarený zápas ukončil nevydareným gólom do vlastnej siete prievidský Spevár v 63. minúte. Prievidza Mijava v 25. kole 4. futbalovej ligy Severozápad 1-4.